tomto videu by som vám rada priblížila pojem kužeľosečka. Zároveň vám chcem ukázať, ako si môžeme takúto kužeľosečku vykresliť pomocou softvéru MATLAB a tiež si pomocou neho určiť typ kužeľosečky, jej základné parametre a stredovú rovnicu. Kužeľosečka je rovinný útvar, ktorý vznikne ako rez kužeľa rovinou. Poznáme tieto druhy kužeľosečiek: kružnica, elipsa, hyperbola a parabola. Kružnica vzniká ako rez kužeľa rovinou, ktorá je rovnobežná s podstavou kužeľa. Kružnicu môžeme popísať ako množinu rovinných bodov, ktoré majú od jedného bodu, čiže stredu S, rovnakú vzdialenosť. R je polomer kružnice. S je stred kružnice a jeho súradnice označujeme ako M a N. X je ľubovoľný bod na kružnici a jeho súradnice označujeme ako X a Y. Vzdialenosť bodov S a X vypočítame podľa nasledujúceho vzťahu, čo je druhá odmocnina zo súčtu štvorcov súradníc týchto dvoch bodov. A odtiaľ získame stredovú rovnicu x minus m to celé na druhu plus y minus n to celé na druhu sa rovná r na druhu. Elipsa vzniká ako rez kužeľa rovinou, ktorá nie je rovnobežná s podstavou kužeľa a zároveň podstavu nepretína. Elipsa je množina všetkých bodov roviny, ktoré majú od dvoch pevných bodov F a G konštantný súčet vzdialenosti 2a, ktorý je väčší ako vzdialenosť týchto dvoch bodov. Symbolicky túto definíciu môžeme popísať nasledovne. Vzdialenosť xf plus vzdialenosť xg sa rovná 2a. X je ľubovoľný bod elipsy a jeho súradnice označujeme ako x a y. S je stred elipsy a jeho súradnice označujeme m a n. F a G sú ohniská elipsy, A B sú hlavné vrcholy elipsy a C a D sú vedľajšie vrcholy elipsy. Ďalej má elipsa hlavnú os A, ktorá prechádza stredom elipsy a spája ohniská elipsy. Platí vzťah A sa rovná vzdialenosti medzi A a S a vzdialenosti medzi B a S. Vedľajšiu os B, táto priamka je kolmá na hlavnú os elipsy a prechádza stredom elipsy. Platí vzťah B sa rovná vzdialenosti medzi S a C a vzdialenosti medzi S a D. A tiež excentricitu, nazývanú aj fokálna excentricita alebo ohnisková vzdialenosť. Platí vzťah S sa rovná vzdialenosti medzi S a F a vzdialenosti medzi S a G. V každej elipse platí vzťah E na druhu sa rovná A na druhu minus B na druhu, ktorý vieme vypočítať z pravouhlého trojuholníka. Tento trojuholník má pravý uhol pri strede S a jeho preponou je hlavná polós a jeho odvesnami sú vedľajšia polós a excentricita. Poznáme dva druhy elipsy. V prvom prípade je hlavná os rovnobežná s osou x-ovou a v druhom prípade je hlavná os rovnobežná s osou y-ovou. Výpočet súradníc ohnízk pre elipsu, kde je hlavná os rovnobežná s osou x-ovou, je nasledujúci. V ohnízku F od súradnice M odpočítame vzdialenosť excentricity a v ohnízku G ju ku M pripočítame. Ďalej máme výpočet súradníc hlavných vrcholov. V bode A od súradnice M odčítame vzdialenosť hlavnej osy a v bode B k súradnici M pripočítame vzdialenosť hlavnej osy. Výpočet súradníc vedľajších vrcholov. V bode C k súradnici M pripočítame vzdialenosť osy B a v bode D od súradnice N vzdialenosť osy B odčítame. Stredová rovnica pre elipsu je nasledovná. X minus m to celé na druhu lomeno a na druhu plus y minus n to celé na druhu lomeno b na druhu sa rovná 1. Teraz si ukážeme, ako sa počítajú základné prvky pre elipsu, kde je hlavná os rovnobežná s osou y-ovou. Výpočet súradníc ohnízk je nasledovný. V ohnízku F pripočítame k súradnici N vzdialenosť excentricity a v ohnízku G ju odpočítame. V hlavnom vrchole A pripočítame k súradnici N vzdialenosť hlavnej osy a v bode B ju odpočítame.
V vedľajšom vrchole C odpočítame od súradnice M vzdialenosť vedľajšej osy a vo vrchole D ju pripočítame. Stredová rovnica je nasledovná. X minus M to celé na druhu lomeno B na druhu plus Y minus N to celé na druhu lomeno A na druhu sa rovná 1. Hyperbola vzniká ako rez dvoma kužeľmi rovinou, ktorá pretína obidva kužele. Hyperbola je množina všetkých bodov v rovine, ktoré majú od dvoch pevných bodov F a G stály rozdiel vzdialenosti 2a. X je ľubovoľný bod hyperboly a jeho súradnice označujeme x a y. S je stred hyperboly a jeho súradnice označujeme m a n. F a G sú ohniská hyperboly. A B sú hlavné vrcholy hyperboly. A je dĺžka hlavnej poloosy. Platí vzťah A sa rovná vzdialenosti medzi A a S a vzdialenosti medzi S a B. B je dĺžka vedľajšej poloosy. E je excentricita, čiže vzdialenosť stredu od ohniska. Platí vzťah E sa rovná vzdialenosti medzi F a S a vzdialenosti medzi G a S. A, B a E sú kladné reálne čísla. V hyperbole nedefinujeme vedľajšie vrcholy. V každej hyperbole platí nasledovný vzťah E na druhu sa rovná A na druhu plus B na druhu, ktorý vieme vypočítať z pravouhlého trojuholníka. Čiže vzdialenosť excentricity vypočítame pomocou Pythagorovej vety. Rozoznávame dva druhy hyperboly, ktoré sa líšia výpočtom základných prvkov a stredovými rovnicami. V prvom prípade je hlavná poloos rovnobežná s osou x a v druhom je hlavná poloos rovnobežná s osou y. Súradnice ohnízk pre hyperbolu, ktorej hlavná poloos je rovnobežná s osou x, vypočítame týmto spôsobom. V ohnízku F od súradnice M odpočítame vzdialenosť excentricity a v ohnízku G ju pripočítame. V hlavnom vrchole odpočítame od súradnice M vzdialenosť hlavnej poloosy a ku hlavnému vrcholu B ju pripočítame. Stredová rovnica pre hyperbolu je nasledovná. X minus M to celé na druhu lomeno A na druhu minus Y minus N to celé na druhu lomeno B na druhu sa rovná 1. Súradnice ohnízk pre hyperbolu, ktorej hlavná poloos A je rovnobežná s osou y, vypočítame týmto spôsobom. V ohnízku F pripočítame vzdialenosť excentricity k súradnici N a v ohnízku G ju odpočítame. V hlavnom vrchole A pripočítame vzdialenosť hlavnej poloosy ku súradnici N a v bode B ju odpočítame. Stredová rovnica pre hyperbolu je nasledovná. X minus M to celé na druhu lomeno B na druhu minus Y minus N to celé na druhu lomeno A na druhu sa rovná 1. Parabola vzniká ako rez kužeľa rovinou, ktorá je rovnobežná so stranou kužeľa a zároveň pretína podstavu. Parabola je množina všetkých bodov v rovine, ktoré majú rovnakú vzdialenosť od pevného bodu F, čiže ohniska paraboly, a pevnej priamky D, ktorá je riadiaca priamka paraboly. X je ľubovoľný bod na parabole a jeho súradnice označujeme x a y. F je ohnisko paraboly, D je riadiaca priamka, O je os paraboly, ktorá je kolmá na riadiacu priamku. V je vrchol paraboly a nachádza sa v strede úsečky FD. Jeho súradnice označujeme ako M a N. P je parameter paraboly. Je to vzdialenosť FD, čiže vzdialenosť ohniska od riadiacej priamky. V každej parabole platia nasledujúce vzťahy. Vzdialenosť medzi ohniskom F a vrcholom V je rovnaký ako vzdialenosť medzi vrcholom V a riadiacou priamkou D, to je P lomeno 2. Súčet vzdialeností FV a VD sa rovná parametru P. Rozoznávame 4 druhy paraboly, ktoré sa líšia výpočtom základných parametrov a stredovými rovnicami. V prvom prípade je riadiaca priamka rovnobežná s osou x a parameter je väčší ako 0. V druhom prípade je riadiaca priamka rovnobežná s osou x a parameter je menší ako 0. V treťom type paraboly je riadiaca priamka rovnobežná s osou y a parameter je väčší ako 0. V poslednom type je riadiaca priamka rovnobežná s osou y a parameter je menší ako 0.
Ukážeme si, ako vypočítať základné prvky pre parabolu, kde je riadiaca priamka rovnobežná s osou x-ovou. Pre parameter je väčší ako 0 som ohnisko pomenovala f a pre parameter je menší ako 0 som ohnisko pomenovala g. Súradnice ohniska f vypočítame tak, že k súradnici n pripočítame vzdialenosť p lomeno 2. V ohnisku g ho odpočítame. Rovnice riadiacej priamky sú nasledovné. Y sa rovná n minus p lomeno 2 a y sa rovná n plus p lomeno 2. Vrcholová rovnica paraboly je nasledovná. X minus m to celé na druhu sa rovná 2p v zátvorke y minus n. V prípade, že riadiaca priamka je rovnobežná s osou y-ovou, je výpočet súradníc ohnízk nasledovný. V ohnízku f pripočítame k súradnici m vzdialenosť p lomeno 2 a v ohnízku g vzdialenosť p lomeno 2 odpočítame. Nasledujú rovnice riadiacej priamky. Y sa rovná m minus p lomeno 2 a y sa rovná m plus p lomeno 2. A vrcholová rovnica paraboly. Y minus n to celé na druhu sa rovná 2p v zátvorke x minus m. To bolo všetko, čo potrebujete vedieť k vašim výpočtom. Teraz prejdeme na výpočet konkrétnej kužeľosečky v MATLABe. Daná je všeobecná rovnica kužeľosečky 4y na druhu minus 9x na druhu plus 36x minus 8y minus 68 sa rovná 0. Aby sme vedeli učiť typ kužeľosečky, vykreslíme si všeobecnú rovnicu, ktorú máme zadanú pomocou príkazu EasyPlot. Zadáme si symbolické premenné x a y. Do EasyPlot zapíšeme našu funkciu. Malé upozornenie, je veľký rozdiel, či tam napíšem 2x rovná sa, alebo len 1 rovná sa. Keď napíšem napríklad x sa rovná 5, znamená to, že zmením obsah premennej x, čiže ide o priradenie. Ak napíšem x sa rovná 5 takto, znamená to, že x s číslom porovnávam, ale hodnota x sa nemení. Necháme si našu funkciu vykresliť. Použijeme príkaz HOLDON, ktorý zapne možnosť prikresľovať do grafického okna iné grafy, bez toho, aby zmizol pôvodný graf. Ďalej príkaz GRIDON, ktorý zapne zobrazenie mriežky. Zo zobrazeného grafu vieme určiť, že zadaná kužeľosečka je hyperbola a jej hlavná polós je rovnobežná s osou y-ovou. Ďalším krokom je získať z našej všeobecnej rovnice stredovú rovnicu. Zadefinujeme si členy všeobecnej rovnice podľa obrázka. A sa rovná minus 9, B sa rovná 4, C sa rovná 36, D sa rovná minus 8, E sa rovná minus 68. Stredovú rovnicu získame podľa nasledujúcich vzťahov. Zadefinujeme si 4 pomocné premenné. Ja som si ich pomenovala písmenami I, J, K a L. I pre nás predstavuje minus M, J pre nás predstavuje minus N, K pre nás predstavuje A na druhu a L pre nás predstavuje B na druhu. Tieto premenné si doplníme do nasledujúceho vzťahu, ktorým je naša stredová rovnica. Aby sme týmto vzťahom lepšie porozumeli, napíšeme si odvodenie zo všeobecnej rovnice hyperboly do stredovej rovnice. Všeobecná rovnica má tvar ax na druhu plus by na druhu plus cx plus dy plus e sa rovná 0. A b vyberieme pred zátvorku a dostaneme a v zátvorke x na druhu plus c lomeno a krát x plus b v zátvorke y na druhu plus d lomeno b krát y sa rovná minus e. V ďalšom kroku doplňujeme náš tvorec. Vznikne nám a krát zátvorke x plus c lomeno 2a, to celé na druhu, minus c na druhu lomeno 4a plus b krát v zátvorke y plus d lomeno 2b, to celé na druhu, minus d na druhu lomeno 4b sa rovná minus e. C na druhu lomeno 4a a d na druhu lomeno 4b presunieme na pravú stranu a vznikne nám a krát x plus c lomeno 2a, to celé na druhu plus b v zátvorke y plus d lomeno 2b, to celé na druhu sa rovná minus e plus c na druhu lomeno 4a
plus d na druhu lomené 4b. Teraz ľavú stranu vydelíme pravou stranou a vznikne nám a krát x plus c lomeno 2a, to celé na druhu, lomené minus e plus v zátvorke c na druhu lomeno 4a plus d na druhu lomeno 4b plus b v zátvorke y plus d lomeno 2b, to celé na druhu, lomené minus e plus c na druhu lomeno 4a plus d na druhu lomeno 4b, to celé sa rovná 1. Nakoniec sa zbavíme v čitateľoch a a b a dostaneme x plus c lomeno 2a, to celé na druhu, lomeno minus e plus v zátvorke c na druhu lomeno 4a plus d na druhu lomeno 4b, lomené a plus y plus d lomeno 2b, to celé na druhu, lomeno minus e plus v zátvorke c na druhu lomeno 4a plus d na druhu lomeno 4b, lomeno b sa rovná 1. Teraz si môžeme porovnať naše pomocné premenné s touto výslednou rovnicou. Jasne vidíme naše minus n, a na druhu a b na druhu. Vypíšeme si túto stredovú rovnicu do premennej hýb. Použijeme príkaz pretty pre vylepšenie vzhľadu výsledku. Takto vyzerá naša stredová rovnica hyperboly. Môžeme si ju znova vykresliť pomocou EasyPlot. Použijeme znova príkazy hold on a grid on. Dostávame rovnaký graf. Už nám ostáva vypočítať len súradnice stredu S, dĺžky polóosy A a B, hlavných kolov a ohnízk hyperboly. Vypočítame si súradnice stredu S, čiže M a N. Keďže I nám predstavuje premenu minus M, stačí nám ju vynásobiť minus jednotkou. To isté pri súradnici N. K pre nás predstavuje premenu A na druhu, čiže polós A vypočítame ako odmocninu z premennej K. Polós B vypočítame takisto. Súradnice M a N si dosadíme do stredu S. Zároveň si tento stred S vieme vykresliť do grafu. Funkcia plot kreslí graf zadaný pomocou hodnôt vo vektoroch. Dosadili sme hodnoty S, 1 značí prvú súradnicu a 2 značí druhú súradnicu a malé o nastaví typ značky, ktorou je malý krúžok. Pomocou príkazu text si k nemu vieme pripísať aj označenie. Pokračujeme hlavným vrcholom A, kde k súradnici N pripočítame vzdialenosť polóosy A. Hlavným vrcholom B, kde od súradnice N odpočítame vzdialenosť polóosy A. Predtým, než vypočítame súradnice ohnízk F a G, potrebujeme vypočítať excentricitu hyperboly. Excentricitu vypočítame následovným spôsobom. Ohnízko F vypočítame tak, že k súradnici N pripočítame vzdialenosť excentricity. Ohnízko G ju odpočítame. Na záver si všetky základné prvky vykreslíme do grafu. Urobíme to s funkciou plot rovnako, ako keď sme znázorňovali stred S. Všetky základné prvky som si znázornila a výsledok vyzerá takto.